Dobrý deň prajem. Nachádzame sa v Maďarsku v hoteli Šárvár. Je to tu krásne a približím vám dnešný deň. Trošičku zo pár záberov. To na jedáleň. Zabudla som povedať, že 27.7.2024 do obednejších hodinách. Ideme ďalej. Ideme do priestorov daného hotela. Vonku sa môžeme fajčiť tu na týchto priestoroch. Inak tu je jedáleň, terasa jedálne a vo vnútri je jedálne, ktorá je teraz momentálne uzavretá. Ideme ďalej na recepciu. Samý kvietok. Trošičku vám priblížim aspoň tieto priestory, ktoré máme tu k dispozícii. Toto je recepcia, ako vidíte. A toto ideme ďalej po tejto chodbe. Tuto vidíte hromadu tašiek, ktorí ľudia odchádzajú niektorí. Tu nás sú rôzne výklady, kde si ľudia môžu nakúpiť. Aj tu na týchto priestoroch. Maďari to vedia využiť a my ostatní sa netešíme z toho. Idem rýchlo ukázať teraz na konci tejto chodby je ďalší priestor, kde je vestibul a ukážem vám, aké to pekne urobili. Tam okolo všade sú izby. My sme na druhom poschodí. A je to tu veľmi pekné. Ináč pohľad aj z vrchu je pekný. Teraz idem von. Stadiaľto. A tu je taká výrivka, len momentálne nemám šťastie na to, že by som bola nafilmovala. Slniečko nám tu svieti a ideme teraz do priestorov bazénov. Vidíte, tu je kopec takýchto lehátok. Tu je príjemná voda. Tam vzadu, kde vidíte pobehovať tie čašničky, tam dostávame obed vonku, keď je pekné počasie. A tu vidíme bazén na plávanie. Ideme dovnútra, ešte vám ukážem jeden bazén, kde je termálna voda. A tam sa môže byť iba takých 30 minút. A radi sme v nej boli, ale dnes to asi vynecháme. Ako vidíte, tam sú vlastne pre takých, čo nevládzu chodiť asi na vozíčku alebo čo. A tu je tá teplá voda. A neviem, koľko má po 38 stupňov. Zatiaľ je to z mojej strany všetko. Teším sa na ďalšie stretnutie. Ahojte.